strany Ovka. Tak, keď si vyberáme na rozpáš. A iba, poď. 2, 1, jump. Krása. Je tam furt. Žiješ? Zase to nepodarilo. Dobre, Marika, rozpáš, tak posielame. Rozpáš. Áno, super. Ja, tak si daj ruky. Trčí ti šnúrka. Taká dlhá čierna. Pekne skočila. Dobre, super je celá. Kohora drží? To už by kričala. Ešte nie. Super. Už to poznáte, čo? Kurka, mám ťa na videu. Neboj sa, už sa k nemu dostaneš. Tak, výborne. Karabínu do karabíny, na pupku, čo máš. Kurka, Dobre, rozpáš Kocúr, ideš? Tak, môžem. Nejdem. A rovno. Ako kolienko? Marika, ako koleno? Hej. Čo tvoj chrbát? Ti ponaprávalo? troška treba. Marika, páčime sa ti? Rozmysli si odpoveď. Áno. No čo? Stalo to za to? To na hlavu, čelom ku mostiku. To už frajerka teraz bude. Ale dobrá bola. No, ja som čakal, že sa bude končiť. Ja som myslela, že to bude dlhšie trvať, dokým sa odhodí.